chrám krásy do Brázla či chrám Tálie, v ktorom budú kňazskú službu vykonávať umelci. I takto ospevovali ľudia budovu Reduty pred 100 rokmi. Málo kto ale vie, že nesmiernemu obdivu predchádzali politické obštrukcie spojené s výstavbou tejto budovy. Počas výročného bálu v Iglove bola v hoteli Baník taká zima, že niektoré dámy oblečené len v ľahkých plesových šatách prechladli, ba niektoré dostali i zapálenie pľúc. V 1989 sa zistilo, že teda v Spišskej Novej Vsi nie je nejaký vyhovujúci priestor, kde by sa mohli organizovať koncerty, plesy, nejaké kultúrne vystúpenia, divadelné prehliadky a tak ďalej. A vtedy v Európe vznikla taká tendencia stavať rôzne také multifunkčné zariadenia. Myšlienka vybudovania Reduty, čiže stavby zahrňujúcej honosnú sálu pre koncerty a bály, reštauráciu a hotelovú časť, sa Iglovčanom zapáčila. I potomkovia sa budú tešiť z tejto budovy. Zásadný problém bol, kde by to malo stáť. V prípade Spišskej Novej Vsi zrejme zohralo dôležitú rolu mesto Košice, ktoré koncom 19. storočia iniciovalo výstavbu divadla na námestí. A keď si porovnáme, povedzme, aj tvár námestia Spišskej Novej Vsi a Košic, tak zistíme, že vlastne ide o rovnaký typ námestia, šošokovité námestie. Tak si Novovešťania vedeli predstaviť, keď teda sa už divadlo stavalo v Košiciach, že by niečo podobné, takýto kultúrny stanok mohli mať vystavaný aj vo svojom meste. Reduta mala teda stať na súčasnom mieste sochy kapitána Nálepku a fontány. Tak to bolo stanovené aj v územnom pláne Iglova. Avšak... Ja by som navrhoval, aby budova Reduty stála napríklad na strednom riadku, tam, kde je teraz hostinec Modrá guľa. Čože? Na strednom riadku, navyše na mieste krčmy? Nie sa čo čudovať, že vtedajšiemu mešťanostovi doktorovi Juliusovi Nosovi sa tento nápad vôbec nepáčil. Teraz zase povieme krčmy, hej? Ale pritom vlastne nielen krčmy, kultúrneho stánku. To nebol obyčajný hostinec, ale jej majiteľ dal v roku 1863 pristávať k tomuto hostincu divadelnú sálu a ešte jednu sálu, pravdepodobne tanečnú. Tu vzniklo vlastne také napätie medzi členmi tej mestskej rady, kde tá reduta bude stáť. Vášnivý boj o miesto stavby vyvrcholil počas hlasovania poslancov. 23 boli za lokalizáciu kultúrneho stánku pri evanjelickom kostole, avšak 31 za vybudovanie reduty na mieste hostinca. Vyvrcholilo takým dramatickým odchodom práve mešťanostu Nosa z jeho funkcie. Ja sa na to môžem. Čo sa, ja som ti to pravila? On chcel zrealizovať tento projekt tak, ako on bol aj schválený a naplánovaný. To, že sa to zmenilo, to už je potom druhá vec. Vedenie mesta sa ujal nový mešťanosta Folgens. Spory ohľadom Reduty sa týmto krokom ale neskončili. Áno, odvolali sa na ministerstvo, zasadala vlastne komisia župná, ktorá rozhodovala, či tá Reduta tu bude stáť. Nakoniec sa to odobrilo, že tu bude teda stáť. Potom ďalší spor bol medzi domácimi staviteľmi a budapešťanskými staviteľmi, lebo logicky teda bola zadaná budapešťanskému staviteľovi. Domáci stavbári sa báli, že teda nedostanú tým pádom zákazky. Stavba Reduty sa realizovala v rokoch 1899 až 1902 a presne 25. septembra 1902 nový mešťanosta slávnostne otvoril priestory divadla. Výstavba monumentálnej stavby teda trvala len 3 roky. Celková investícia bola takmer 500 000 korún a pozície staviteľa novoveskej reduty sa ujal Heinrich Lehne z Budapešti. Architektom stavby bol Kolman Gerster, ktorého návrh sa z 9 predložených projektov Iglovčanom pozdával najviac. Klobúk dole vôbec pred našimi predkami predstaviteľmi. Či už sa vlastne tie vášne okolo toho mleli alebo nie, ale vyrobili alebo postavili budovu, ktorá je naozaj krásna. Tri k tomu najhodnotnejšiemu vôbec, čo z tohto obdobia sa zachovalo na území Slovenska. Vyše storočná budova je i dnes miestom divadelného a spoločenského života. Navyše i vyhľadávaná filmármi. V roku 2012 bola práve v novoveskej redute natáčaná napríklad jedna zo sekvencií slovensko-česko-nemeckého koprodukčného filmu Fair Play.